plánujete zrušiť gastrolístky. Áno. Mám to pochopiť tak, že v podstate človek dostane nejakú sumu 1:1 namiesto tých papierových listočkov. Človek dostane tú nominálnu sumu 1:1, ale teraz majú zamestnávateľia. Pre veľké firmy to nie je až taký veľký problém. Ale čím menšia firma, tým väčší problém, máte administratívne starosti. Jednoducho niekto musí tie listočky sledovať, že koľko ich je, koľko sa musí objednávať na ďalší mesiac a na ďalší mesiac. Potom oni platia, myslím, že neviem, či do januára alebo tak ďalšieho roka, takže ak máte na sklade také, ktoré prepadli, tak vám to prepadne. Sú s tým teraz spojené jednak administratívna námaha a jednak ďalšie náklady, lebo za ten listok vy platíte trošku viac, nejaký poplatok naviac k tej sume, ktorá na ňom je. Ten zamestnávateľ platí viac za to. Takže je to vlastne, keď sa priamo dajú zamestnancom peniaze, tak je to oveľa jednoduchšie a aj finančné náklady idú dolu. A tie lístky, to je výsledok, strávne lístky sú výsledok lobbingu. To nie je absolútne nič, to je výsledok lobbingu, lebo niekto na tom poplatku, na tom rozdieli, čo zaplatí zamestnávateľ, ale tej sume na tom lístku jednoducho zarába niektoré vybrané firmy. Ale tá filozofia za gastrolístkami je tá, že ten zamestnanec si za to má kúpiť nejaké jedlo. Áno. Dá sa to aj zabezpečiť. Aj za peniaze sa dá kúpiť jedlo. No áno, ale viete, môže si za to zvyčajne. Kúpiť si za to cigarety a alkohol. To bude pravdepodobne smeracká odpoveď na vaše snahy. Nie som si istý, či keď niekto pracuje celý deň, či namiesto obeda mu stačia cigarety a alkohol, ale takisto dnes si môže kúpiť cigarety a alkohol na obed. Môže si kúpiť. Za gastrolístky? Nič mu v tom nebrá. Nie za gastrolístky. Gastrolístky použije na večerný nákup na večeru napríklad. A za iné peniaze si kúpi alkohol a cigarety. Ako to... Nevidím tam nejakú reálnu súvzťažnosť. To opatrenie, tie gastrolístky bolo čisto výsledkom lobbingu, aby na tom niekoľko firiem zarobilo. To je všetko. Veľkú časť vášho programu venujete zrušením privilégií rôznych záujmových skupín, všelijakých tých profesných komôr a tak ďalej. Áno. Napríklad byť súčasťou nejakej profesnej komory už nebude v podstate nutnosť podľa vášho programu. Áno, tí, ktoré sú na zozname v našom programe. Je to, neviem, či si uvedomujete, aký obrovský protitlak bude práve v tom momente, keď sa to bude snažiť niekto zaviesť. Tak pozrite, snažíme sa robiť poctivé riešenia. Skrátka, keď toto je správne spraviť, tak to navrhujeme spraviť a keď to budeme predkladať do parlamentu, tak tie tzv. Lobistické skupiny nech si teda pred verejnosťou obhája, prečo by to tak malo zostať. Nech je verejná diskusia, lebo liberálna demokracia alebo moderná demokracia o tom, že jednak je to rekonciliácia rôznych názorov a rôznych záujmov a potom je to aj verejná debata. Tak dobre, ja chcem, aby v mojej komore boli povinne ľudia z tej profesie. Tak musím vysvetliť verejnosti, že prečo to tak chcem, prečo by to tak malo byť. Pozrime sa napríklad, obchodná priemyselná komora u nás je dobrovoľná. V Nemecku je povinná, ale u nás je dobrovoľná a napriek tomu teda, že je dobrovoľná, tak funguje. Skrátka, tá komora zjavne dáva nejakú protihodnotu tým svojim členom, vie z pozície svojej váhy dohodnúť stretnutia s podnikateľmi v iných krajinách na vysokej úrovni a dáva im nejakú protihodnotu a tým firmám sa oplatí byť členom tej komory. A takto má aj naozaj motiváciu tú protihodnotu dávať. Lebo ekonomika je do veľkej miery do motivácií. Kto má akú motiváciu, čo robiť. Takto tam tá motivácia ide. Dávať protihodnotu za členstvo. Lebo bez toho by neprežilo. Príklad takým typickým opatrením je zrušenie povinných preškolovaní vodičov. Čo som z vášho programu vyčítal. Tak to oni budú mať v podstate takú ideovú predstavu alebo ideové obhájenie tejto myšlienky, že potom by v podstate ľudia na uliciach sa zabíjali na firemných autách, však to poznáte. Tak pokiaľ tí ľudia môžu šoferovať bez preskúšania každé 2 roky svoje súkromné auto do práce a z práce, tak nepredpokladám, že inak budú s tým autom zabíjať. Hej? Takže asi toľko k tomu. Ak by to malo byť automatické, že keď nemám každé 2 roky preškolovanie, tak zabíjam. Aj sa mi to ťažko hovorí takáto vec.
tak jednoducho, tak potom to musíme aplikovať univerzálne. Lebo toto, zamestnanci sa musia preškolovať aj v prípade, že máte tzv. Poolové autá v rámci firmy a hoci ktorý zamestnanec, dajme tomu máte 20 obchodníkov, hoci ktorý si ich zoberie, alebo raz do mesiaca, dajme tomu, ide na stretnutie. Takže nie sú to len takí úplne tí najtradičnejší vodiči. Sú to skrátka, je to hoci kto robí vo firme, takmer hoci kto, a ak by ten argument mal platiť, tak ho musíme aplikovať predsa aj na bežnú premávku, lebo ak je niečo automatické, že to tak je, tak je to tak v každom prípade. No jasné, akože ja tomu rozumiem, len aký tu teraz bojujeme s Uberom a s týmito taxikármi, to bude advokáti, zdravotníci, zubári, každý proste bude mať kopu argumentov, prečo on tú jednu vylobovanú svoju. No tak pozrite, áno, samozrejme, ale podarilo sa aj predtým, pozrite, zdravotné služby pre prvú a druhú skupinu, a myslím, že to bol návrh dokonca SAS za vlády Radičovej, a toto sa zrušilo. Zrušilo sa to napriek tomu, že samozrejme nejaké smerácké firmy na tom zarábali, preto si to aj spravili, lebo oni si skrátka schválili ten zákon tak, že je prísnejšie ako to, čo káže legislatíva EÚ. My konzultujeme zhodu s legislatívou EÚ a je to jednoducho, toto napríklad bolo nad rámec a veľa vecí je nad rámec, niekde si to vyloboval. A dokázali sme to zrušiť, čiže dá sa to, naozaj sa to dá, dokázali sme to zrušiť, smeráci to teraz zavedli naspäť, tak to znova zrušíme a ďalšie veci, ktoré skrátka tam nemajú čo robiť, a veľmi zvyšujú administratívu, náklady, hlavne malým firmám, hlavne živnostníkom, a tí sa potrebujú sústrediť na to, v čom podnikajú, a nie riešiť neustále nejaké šikanovanie zo strany štátu, naozaj zbytočné, a nielenže zbytočné, ale vylobované v prospech niekoho iného. V programe máte aj, že by ste boli ochotní zdobrovoľniť nemocenské odvody? Nemocenské a poistenie v nezamestnanosti, to sú tie dve, ktoré spravuje sociálna poisťovňa. Lebo zdravotné odvody sú ešte osobitne, to ide zdravotným poisťovňam, a nemocenské a nezamestnanosti sú tieto dve pod sociálnou poisťovňou. Toto nie je nejaký dramatický krok, lebo poistenie v nezamestnanosti, keď je človek nezamestnaný, bude mať ten odvodový bonus. Keď človek bude na PNK alebo v nemocnici, keď už mu zamestnávateľ nebude preplácať, tak jednoducho bude mať odvodový bonus. Čiže v tom je výhoda tej jednej štátnej dávky, že veľmi zjednodušuje ten systém. A zároveň, ale kto chce naďalej si platiť nemocenskú, kto si chce naďalej platiť aj poistenie nezamestnaný, môže. Takže je na výber a je to smerom k menej štátu, k viac zodpovednosti, a ako buďme už konečne odvážni a robme tie kroky, lebo sa nikam nedostaneme. A čím ľudia sa naučia viac sa o seba postarať a nie sa vždy obracať na štát, tak o to lepšie sa bude vyvíjať ekonomika a tie celkové vzťahy budú veľkú časť v tom programe takisto venujete elektronizácii verejnej správy. Dá sa tak pochopiť, že tým ideálnym stavom by bolo, že by sme v podstate komunikovali so štátom iba cez elektronické. Ja by som, každý, kto chce, tak by som to povedal, že každý, kto má záujem, tak tým ideálnym stavom by bolo, aby mal túto možnosť. Povedať, že iba elektronicky a že teda človek, občan nemá nárok inak ako elektronicky, to nie, ale mať možnosť. Skrátka, všetko si vybaviť, keď chcem si ja vybaviť všetko elektronicky, tak mať možnosť všetko vybaviť elektronicky. No v tej fáze, ako je to teraz, je to ešte samozrejme nadlho, je to dlhá cesta. Máme v programe, aby sa každé tlačivo dalo vyplniť elektronicky. No tam je ešte, bude tomu predchádzať taký medzikrok, lebo dokonca nie každé tlačivo je vôbec dostupné na internete. Aj na také vyplnenie, že stiahnem si ho, vyplním ho, pošlem poštou. Ani to ešte dnes nie je a to bude taký prvý medzikrok, aby sa všetko dalo stiahnuť. Toto je v princípe aj, nie je to nákladné riešenie, lebo to si vyžaduje iba oskenovanie každého tlačiva a skrátka sa dá na internet. Tá druhá fáza, aby sa všetko dalo naozaj vyplniť cez internet a poslať, je samozrejme tá náročnejšia. Vieme, že tieto softvery sa dnes predávajú, alebo štátna správa ich nakupuje za veľké sumy. Tam mierí moja otázka druhá. Či máte predstavu, koľko by taká elektronizácia stála?
Bo čo už máme teraz z aktuálnej situácie skúsenosti. Áno, 700 miliónov sa vyhodilo na opis a tá hodnota za to je. Neviem, či je niečo skorumpovanejšie ako dnešné IT projekty a IT tendre. Áno, táto oblasť, máte pravdu, veľmi skorumpovaná. Včera práve sme mali diskusiu s veľvyslancom Estonskej republiky, pánom Ojdekivim, tu v priestoroch Liberálneho domu. A v Estonsku tá elektronická štátna správa funguje vynikajúco, sú naozaj špička vo svete. Zároveň tam veľmi nízka korupcia, čo im pomáha v tom, že to aj zabezpečujú za málo. A všeobecne táto IT oblasť je tým veľmi poznačená, že ten e-government, keď sa robí, tak je tam obrovské množstvo korupcie. Ponúkame možno takú barlu, ako tento stav pomôcť napraviť. Áno, momentálne tá situácia je skrátka taká, že dokonca tie softwarové firmy poslali ešte aj zadanie tých zákaziek a ešte aj zmluvy predkladajú, lebo väčšina ministerstiev ani nemá, myslím, že nemá právne oddelenie, takže vlastne to v réžii tých, ktorí tie služby majú poskytovať. Ale máme v programe takú barlu, ktorou by sa dalo tomuto stavu pomôcť, a to je zverejňovanie tzv. API, aplikačných programových rozhraní. A keď toto bude verejné, to znamená, že tie databázy, to znamená to, ako sa majú tie tlačivá vyplňať a tie programy, ktoré ich vyvolávajú, tak hocikdo na základe toho, že toto je zverejnené, hocikdo, či už hociaká firma, alebo treba aj 15-ročný chalan, ktorý po nociach programuje, tak môže spraviť programy na vyplňanie tlačiv cez internet a môže ich ponúknuť štátnej správe za oveľa nižšie sumy, ako sa nakupujú teraz. A potom bude ťažké vysvetliť pre štátnu správu. Možno za vlády Smeru to bude ľahké povedať, že sa skutok sa nestal. Ale keď bude normálnejšia vláda, bude mať problémy vysvetľovať, že 10 firiem, to, čo sa doteraz kúpovalo za 5 miliónov, to tu ponúka za 20 000 eur, a jedno z toho, alebo 3 z toho naprogramovali 15-roční chlapci, je to naprogramované oveľa lepšie, ako boli tie za 5 miliónov, tak by mať veľký problém vysvetľovať, že prečo nenakúpiť tie za tých 20 000. Takže dá sa s tým niečo robiť. Určite sa s tým dá niečo robiť. Máte v Saske niekoho, kto sa tomuto venuje? Venujeme sa tomu v rámci môjho tímu Štíhly štát. Hej. A v rámci toho sme organizovali včerajšiu diskusiu s pánom veľvyslancom a budeme v tom pokračovať. Niekedy možno v januári, vo februári príde aj IT špecialista z Estonska a bude aj veľmi podrobne vysvetľovať všetky tie technikality toho, zádrhely toho, ako ich prekonávali. A trúfli by ste si na taký projekt, že elektronické daňové priznanie, povedzme? No samozrejme. V Estonsku to funguje. Voľby cez internet fungujú v Estonsku. A fungovalo to tam tak, že zaviedli to a postupne sa to zvyšovalo. Približne každé voľby sa zdvojnásobil počet ľudí, ktorí takto volili. A teraz je to 30%. Teraz je to 30% ľudí volí elektronicky. No neviem, či je to také samozrejme, však práve tá Radičová vláda a ten finančný daňový úrad v Banskej Bystrici, to bol celkom flop vtedy. Áno. Ale trúfol by som si na to, sú krajiny, ktoré si tým už prešli a majú vychytané tie muchy. Takže ani to nie je, že kráčame niekam do neznáma. Skrátka, všetky druhy problémov vieme, aké sú, aké budú a vieme sa už učiť od tých, ktorí to majú za sebou a už sú tomu roky a roky. Napríklad, keď si zoberieme možno nejaké také zádrhely, že elektronických volieb, vyvstáva taká otázka, že čo keď niekto niekoho prinúti s pištolou pri hlave, že musíš takto odvoliť, alebo ho podplatí, že tu máš 5 eur a tuto mi odvol mňa. No, nie je nejaký extra rozdiel medzi elektronickými a takýmito, lebo takisto aj sa to stáva u nás, veď vieme, že niekto niekoho skrátka podplatí, aby nejako hlasoval a povie mu, ešte keď si to chce overiť, že otvoď mi ten lístok, že si to tam zakružkoval, a keď vyjde z miestnosti, tak si ho môže pozrieť. Čiže ako to isté sa dorobiť aj za takého systému, aj za takého systému. Takže keď máme, že tieto veci sa budú diať tak či tak, alebo teda v nejakej miere, že sa budú diať, tak to nie je argument, že prečo nemať ten lepší systém.
No ja som čítal niekde taký argument proti elektronickým voľbám, že keď človek nie je ochotný ani sa dotrepať do tej volebnej miestnosti, tak potom nech už radšej ani voliť nejde. Viete, a keď ste v zahraničí napríklad, tak je to aj dosť ťažké sa dotrepať niekde z Británie alebo z Hongkongu. Takže tak ochotný, tak pozrite, keď máte 5 minút volebnú miestnosť od seba, tak je to skôr o tom, že ste ochotní, ale v zmysle, či chcete vôbec hlasovať, a nie v zmysle, že to je strašne náročné. Takže nemyslím si to. Myslím si, že medzi mladými hlavne by to bola veľmi populárna voľba a myslím si, že viac by sa aspoň zaujímali o spoločenský život, lebo by videli, že to, čo je pre nich, dáme tomu, že to nazveme, že cool, neviem, či je to dosť moderný výraz, že cool, tak skrátka by sa tomu možno viac venovali, že aha, aj tá politika je trochu cool, že môžem si tu naťukať a ja naozaj rozhodnem, mám tú váhu, že rozhodnem, koho chcem, aby reprezentoval moje názory a moje postoje. Poďme teraz ešte trošku do budúcnosti, to bude také predpovedanie. Pravdepodobne SAS, keď by sa aj dostala do vlády, tak nebude mať výsledky 40-50%, bude treba nejakého koaličného partnera. Ako by k takýmto bodom pristupovalo napríklad také KDH. Ja si viem predstaviť, že pre nich by už samotné zrušenie gastroviskov bol neuveriteľný krok. Ja si myslím, že na mnohých ekonomických veciach sa vieme dohodnúť aj s KDH, aj so sieťou, aj s ďalšími stranami na tej pomyselnej pravej strane spektra. A čo sa týka napríklad zrušenia daňových licencií, viacero strán sa vyjadrilo, že to jednoducho treba zrušiť, že to je veľká prekážka, treba to zrušiť. Takže nemyslím si, že v ekonomickej oblasti by mali byť nejaké extra problémy. Myslím si, že tam by sme sa vedeli na veľa veciach dohodnúť. Tak sa posekáte na registrovaných partnerstvách? Myslím si, že Slovensko je jednoducho v stave, kedy korupcia trčí z každej zákazky, hoci ktorý šuplík otvoríte, tak tam je korupcia. A myslím si, že prvotné, čo treba riešiť, tak je proste úplne to základné nastavenie štátu a na to sa treba na začiatku sústrediť. A keď toto bude v nejakej, ako tak priateľnej miere jednoducho dané do poriadku, tak sa môžeme sústrediť na tie ďalšie veci. Ale myslím si, že vláda, ktorá nastúpi teraz, bude musieť celé volebné obdobie jednoducho čistiť, zoštihlovať štát a robiť taký úplne, že ten najzákladnejší poriadok. Aj opoziční kolegovia z iných strán majú takéto názory? Teda, že treba zoštihlovať štát? V mnohých vyjadreniach sa vyjadrujú pozitívne k takýmto veciam. Minimálne každý má v programe niečo, čo uľahčí život podnikateľom. Alebo minimálne vo svojich tézach, keď už nemajú teda nejaký komplexný program, tak v nejakých svojich tézach. No a keď my dodáme, dobre, tie tzv. Štandardné strany, dajme tomu, majú program preto, aby mali nejaký program. My máme program, ktorý je naozaj našim cieľom, my mu veríme a toto je našim cieľom v politike, tieto veci dosiahnuť. A keď majú iné strany, príliš všeobecný ten program, že zlepšíme podnikateľské prostredie a zasadíme sa o niečo a tak ďalej, ale chýbajú im tie konkrétnosti vo väčšine prípadov, tak si myslím, že skôr uvítajú to, keď niekto príde a do obrovských podrobností, tu v našom programe Agenda 2020 máme vo vysvetlivkách ešte aj ktorý paragraf, ktorý odstavec, aké sú implikácie toho a tak ďalej. Keď im niekto dodá tie detaily, a tak sa veľmi ľahko a rýchlo spraví aj to programové vyhlásenie vlády. A prečo by to mali odmietať, keď je to dobre pre podnikateľov? Veď oni majú voličov, podnikateľov a tie veci, no keď sa postupne znižujú dane, komu to škodí? Robí to niekomu zle? Ja si myslím, že sú zrušenie daňových licencií a podobné záležitosti sú veci, ktoré pomáhajú a tam nie je, že niekoho to poškodzuje. Je veľa takých opatrení, ktoré skrátka robia dobre a nepoškodzujú nejakú žiadnu skupinu, konkrétnu ľudí a podobne. Na slovenský volič, myslíte si, že tiež je nastavený smerom štíhly štát, respektíve menej štátu? Myslím si, že je nastavený
takto, nie nejako filozoficky, nemyslím si, že filozoficky tak je nastavený, myslím si, že je tak nastavený po praktickej stránke. No keď vy podnikáte, alebo keď ste aj zamestnanec a dolieha na vás veľa byrokracie, máte regulácie vo vašej práci, ktoré musíte spĺňať, vidíte, že sú nezmyselné, že aj tak tie regulácie nikomu nepomáhajú, tak jasné, že by ste sa toho radi zbavili. A po tej praktickej stránke, v rámci toho obzoru, v rámci ktorého robíte, si poviete, že toto by fakt nemalo byť. A teraz, keď príde politik s konkrétnymi vecami, že toto odstraním, no tak jasné, že ten človek to bude chcieť. Čiže možno nie v takej všeobecnej filozofickej, že teraz väčšina ľudí bola nejakých libertariánov, to absolútne nie je tak, ale po tej praktickej stránke, a keď im, tak ako my sme sa snažili veľmi konkrétne všetko vypísať, nie že zasadíme sa ale konkrétne štát nesmie dávať pokutu za to, keď je neviem, veľkými písmenami niečo napísané na bločku a tak ďalej. To budú tí ľudia, či to vôbec čítajú tieto programy. No, snažíme sa vypichovať tie konkrétne veci, aby to bolo počuť. A my sme napríklad vyhlásili súťaž o najabsurdnejšiu ponuku a prišlo nám veľmi veľa podnetov a tí ľudia sa o to veľmi zaujímali, tí, ktorých sa to týka. Čiže keď príde na konkrétne veci a ľudia vidia, že áno, táto vec sa ma týka a pomôže mi, uľahčí mi to, čo robím, zníži finančné náklady, uľahčí prácu, znížim byrokracie, tak za to budú. A ako naozaj na to ľudia aj v praxi reagujú, lebo keď sa ich spýtame, tak dostávame veľmi veľa podnetov, čo treba zlepšiť a ako zlepšiť.